Vítaja a ty, raz, dva, tri, skúška neplatí. Raz, dva, tri, vítaja a ty. Nič ti neprekvapí, to je speciálny sa nediví, že toho zajtra bieda doladí. Keď sa ja si ma opýta, čo si robil v lete, povedz čo. I to sa spievajú chválu, veďko, lete netíka, lenivý, tak toho si nám nič ti neprekvapí, to je speciálny sa nediví, že toho zajtra bieda doladí. To bude ono, ale nemohol, isto čo vás tam uhryzlo niečo? Čo robíte, abrakadabra, čo? Čo sa stalo? O, ja viem! On tancuje Thriller Michael Jackson. Hej, dobre! Nádych, výdych. Čo ste tam videli? Niečo ste tam videli? Je to veľké? Je to veľké a tučné? Čo je to, nejaká koala? Ja viem! Hovor. Medveď! Nie len tá nociak